Ahojte všetci, vítam vás na východnom Slovensku pri mojej domovskej rieke. Ja sa volám Juro a v dnešnom videu si skúsime ukázať štýl lovu, ktorý je mne srdcu najbližší. Budeme sa prechádzať cez kríky, stromy, pozrieme si nejakú prírodu a uvidíme, možno sa nám podarí aj nejaká ryba. Každopádne vždycky, keď sa vyberie aj kamera, tak tie ryby utečú až do inej rieky. Ale ukážeme si, že vlastne zábavnej rybačke, ktorú si dá človek veľmi dobre užiť, tak nepotrebuje veľa, len zo pár krabičiek na strach, jeden prúd, no a zdravé nohy. Tak dúfam, že sa budete baviť. Pri love na neprístupných miestach sa nenechajte odradiť tým, že sa tam nedá dostať, ale treba sa nejak vynájsť. V takýchto situáciách si niekedy hovorím, že som úplný magor, ale potom dojdete na to miesto a chytíte životnú rybu a úplne zabudnete, čo ste museli absolvovať predtým. A najzábavnejšie sú tie pády potom. Keďže pár dní dozadu pršalo, tak začneme lov dneska s novou scenčat vo nejakej výraznejšej farbe, možno si to nejaký dravec všimne. No uvidíme. Mňa osobne baví meniť miesta a pohybovať sa po takých neprístupných priestoroch a k tomu potrebujem jednoznačne, aby som bol kompaktný. Nemôžem zo sebou nosiť veľké tašky, krabice, tónu na strach. A po všetkých taškách a vlastne pomôckach, čo som vyskúšal, som skončil pri tomto chestbagu, keďže mi to nebráni vôbec v pohybe a vždy, keď mením na strahu alebo potrebujem previazať, keďže som otrhol, tak nič nemusím položiť na zem. A nikdy nič nezabudnem pri vode. A veľakrát sa stalo, že chlapci sa vrátili a nechali 2 krabice na strach pri vode, vrátili sa o 2 hodiny, ale už tam neboli samozrejme. Niekto sa potešil a mal Vianoce. No a s týmto sa mi to nestane nikdy. Mám tu podberák, mám všetko po ruke, mám kliešte na viazanie. A ideálny stav je, keď mám aj prúd, ktorý nie je nejaký cenovo náročný, keďže veľakrát som spadol. A tieto nové variory sú vlastne cenovo dostupné, stoja možno okolo 50 €. Odchytám s nimi väčšinu dravcov, aj väčšinu nástrah. A keď aj nedaj Bože sa stane, že sa skotúľam dole kopcom a zlomím ten prúd, tak nemusím zobrať hypotéku na nový. To je veľká výhoda. Na takýchto malých riekach je veľmi zaujímavé, že my máme jeden rok, kedy si každý chytí osobák, ochytáme sa ryb do nepričetna, proste je to paráda. A za rok, za 2 príde taký rok ako teraz, že sa tešíme z každej jednej malej rybky, lebo proste sa to mení. Teraz je nižší stav vody, tá ryba sa možno stiahla dole, no a my sa tu trapíme, ale je to pre nás srdcovka. Túto vodu mám tak rád, že vlastne z celkového počtu výjazdov mám asi tretinu len tu. Každoročne, keď počítame výjazdy, tak okolo 100 výjazdov mám len tu na túto rieku, takže už nám je asi jedno, či tu pochytáme ryby alebo nie, ale páči sa nám tu. Ideálne, keď hľadáme nejakú rybu a nie sú aktívne, že boli na otvorenej ploche, tak také priestory ako tam pod tým kríkom, tak zvyčajne tam môže nejaká stať a už je len na vás, že máte otrenované toľko, že tam dokážete hodiť bez toho, že ste otrhli 6 nástrah, takže keďže chytáme medzi konármi a stromami, kde väčšinou by mala byť nejaká ryba. Ale stáva sa aj napriek tomu, že som chytal so svetovým hačkom, že človek utrhne. A niekedy tu mám také dni na Ondave, že viacej viažem ako chytám. Tak som musel hľadať nejaký úzol, čo by mi vyhovoval na to, že vlastne ho urobím rýchlo a že by bol dostatočne pevný. Tak vám ukážem, ako viažem ja teraz nadväzec. Tu má zase výhodu ten chestbag. Ja mám v prednej kapse materiál na viazanie a kliešte. Úzol vyzerá zhruba tak, že na fluorokarbone si spravím očko a na štúru je druhé. Prejdem cez fluorokarbon a s tým koncom to len 10 krát odmotám. Päť, 6, 7, 8, 9,
prstami si to stále tak posúvam a vrátim sa cez to očko, cez ktoré som prišiel. A už len lubrikant. Stiahnuť všetko a ostrihať všetky zvyšné konce. Keď mám úzol spravený, nič neukladám na zem, nič nezabudnem, všetko má svoje miesto. No môžem ísť chytať ďalej. A keď chcete chodiť na ľahko ako ja, tak ideálny pomocník je mať dobrú krabičku, ktorá vám pomôže udržať poriadok. Ja nie som veľmi poriadku milovný, ale táto krabička má výhodu, že mám pekne napichané jigové hačiky a prehriadky. Mám prirodzenú farbu gum, svetlú farbu gum, nejakú reflexnú, som vybavený. Čím väčší poriadok je, tým viac sa vám zmestí do tej krabičky na strach a tým menšiu krabičku môžete so sebou nosiť. Takže musíte byť v poriadku milovný trošku. Ja osobne toto mám tak zorganizované, že mám jednu krabičku s gumami na jigové hačiky a druhú mám vyskladanú čisto na offset. Tiež mám pekne napichané všetky offsetové hačiky, čeburašky, reflexné výrazné gumy, prirodzené gumy. Ja viacej nepotrebujem. Pri týchto nových gumách je tiež výhoda, že majú drážku na offsetový hačik. No a je to veľmi potrebné na takýchto vodách, kde je veľa prekážok. Ja to vždycky na konci ešte trošku rozčapem, potom ľahšie vychádza ten háčik. Neviem, čo som zasekol, ale sranda to nebude. No to teraz už asi nemám barc čo robiť. No, zasekol som pravdepodobne veľkého sumca. No a vyťahol mi asi tak možno 60-70 metrov šnúry a dole sú už také stromy, on presne vedel asi, kde ide. Ak som ho držal, no ale nezastaviteľný bol a prerezal mi to tam na tých konároch, takže aj toto sa stáva, ideme naviazať zase a skúsime ďalej šťastie. Pre mňa lov na takýchto riekach má extrémne príjemné čaro. Od mala, keď som sledoval nejakých rybárov, tak skôr som si bral príklad z rybárov, ako je Milan Rozsypal, ktorý fakt chodí po takých prirodzených riekach, zdržuje sa pri prírode a toto ma odjak živa lákalo. Ale taká malá rieka veľakrát spraví to, že vám dá len jednu šancu na kapitálnu rybu. Tu som dneska dostal, ale sprdil som ju. Pravdepodobne to bol väčší sumec, no a s tým som si už nevedel dať rady, ani som ho neotočil. Prešiel cez stromy a prerezal mi to. No ale aby sme si napravili trošku chuť, tak sme volali Gabovi Vargovi, či nemá náhodou čas doletieť za nami na východ a doniesť čln a či si nezachytáme trošku na Šírave. Tamto je revír chyť a pusť. Tam by sa mi nám malo dariť trošku lepšie. Tak uvidíme, skúsime zrobiť nejaké tie ostrieže a zubáče. Tak si počkajte a uvidíte možno aj nejaké ryby. Tak a čarom strihu sme sa presunuli na Zemplínsku Šíravu, kde si vyskúšame lov člnu. A dorazil aj Gabo Varga, prešiel celú republiku, tak dúfam, že sa vám niečo podarí a ty dúfam, že sa tešíš. Samozrejme, ahojte, jasné, že sa teším, však ja som chytal na Šírave v podstate len raz v živote, aj to som tu bol s tebou tento rok. Veľmi dobre sme si zachytali, chytili sme v podstate sumca, chytili sme šťuku, chytili sme zubáče, chytili sme ostrieža, tak dúfam, že si to dneska zopakujeme, ja sa na to fakt veľmi teším. No, máme nové gumičky, ktoré sú edipované z mäkčieho silikónu a mne to príde na to, že by to mohlo fungovať na ostrieže a na zubáče, tak na tie sa skúsime zamerať.
A ja som si priniesol vlastne celú novú kolekciu, alebo teda viacej prútov z tej novej kolekcie Fox Rage Warrior, takže budeme chytať len tieto prúty, len tieto navijáky. Poďme na to. Držte prsty. Fox nám poslal nové gumy z Censhady, takže ich dneska vyskúšame. Ja som sa veľmi tešil, lebo sú mäkšie a tieto sú dokonca aj dipované, tak uvidíme, čo to spraví s rybami na širave. Á, zubač, pekný zubačík. Zubačík? To je ono. Škeť. Výborne. Škeť. Ja to dám tu. Krásna rybka. Krásne naježený je. Teraz to zrazu padne do 9-ky, pozeraj. Ešte tu je tá budova. Teraz to pôjde zrazu, že je v dole. Vidíš to? Aha, 1,6 tu je, vidíš? A zase dole. Tu je to, vidíš? Ďalší pekný zubačík na novú gumu. Tento mal na tenko. Krásna zdravá ryba. Zapozoval. Zubače sme našli. Tak dúfam, že si zachytáme dneska. A tu sa ukazuje aj výhoda tej chyť a pusť širavy. Keď
keďže tu je veľký obsah PCB látok, tak ryba nie je vhodná na konzumáciu. Už tu boli pokusy teraz v poslednej dobe, že zase robili ichtyologický prieskum a snažia sa zmeniť ten režim, ale pevne dúfame všetci, že to ostane čo najdlhšie tak, lebo veľa nádrží nemáme s režimom chyť a pusť. A tým pádom si tu môže každý prísť pekne zachytať, spraviť si pekné fotky a užiť si to poriadne. Že mám konečne aj ja rybu do šíravy. Ale dal som Pro Group 12, takže predpokladám, že to bude šťuka. Šťuku nemáme ešte, to by bol ideálny stav. Šťuku ešte nemáme, no. Naposledy, keď som tu bol s Ďurím, tak sme veľmi dobre zachytali, to bolo 2-3 mesiace dozadu. A tie som, presne tak. Bráni sa. Bráni sa, no. Ale teším sa veľmi, konečne. Ostrý je žal, jaký pekný. Veľmi pekný. Decka. 12 Pro Group, kámo, a má ho akože... Ale šľúkol ho celý komplet, to je na parádu. No poď, no aj si ukážeme. To aj zmeráme, nie? Na stravu. No, ten je pekný, kámo. Ten to má celé v puse. Dobre, už ťa vidím, ukáž sa. Poctivo to zobral. Jo, to zobral poctivo, kámo. Parádny. No dobré, tak poď. Čau. Dobre. Teším sa. Yes. Máme ďalšiu rybu. Gabo mal kopačku, že ja som sa zľakol, nie on. A pri tomto, to som si myslel, že nakoľko máme takéto počasie, hovorí sa tomu u nás olej, žiadny vietor. Šťučka. Krásne, yes. Ale agresívny zadržel. Takže tretí ryby druh. Takže už máme presne tak. Čo nám ešte chýba? Sumec nám chýba. Sumec a bolene potom Bolen nám chýba. Dobre, tak zameriame sa ešte na to. No, dobre, poď, už ide. Bolen. Okay. Ale podberak máme jak na motýle. Väčší už nebol, nie? Tak ale to bude ešte na toho sumca, čo tu chytíme. Aha. Veľko, perfektné. Ináč táto guma naozaj píše, kámo. Píše, píše, fakt. OK. Takže to je znova tá nová guma. Krásna šťučka. Nám ju ukáž, pekne vyfarbená je. Nech sa páči, parádna je. Rád by som vám niečo v stručnosti povedal o udiciach, s ktorými momentálne chytáme. Je to základná rada Fox Rage Warrior, to znamená, že je to celá rada prútov, jak bajkastových, tak klasických prútov. Ďuri chytal celý deň 5.15, ja chytám 5.21, máme ich aj v rôznych iných gramážach, napríklad 4.17, 10.40, 20.80, 60-140, v dĺžkach od 210 do 270 cm. Čo by som rád povedal k tejto udici je to, že keďže je to základná verzia, tak napríklad takéto kombo, táto udica, tento nabíjak, ako aj všetky ostatné udice a nabíjaky stoja na pulte približne 100 €, to znamená, že odporúčam to nielen začiatočníkom, ale aj rybárom, ktorí si chcú len príležitostne vyskúšať prívlač, nakoľko je to malá investícia a za mňa je to fakt skvelá udica. Čo sa týka prútov, Gabo už povedal asi všetko. Mne tá 5.15 sadla extrémne, je to univerzál od malých dravcov až po veľké bojovné bolene. Všetky ryby som si užil, ale veľmi milo ma prekvapili nové nástrahy. Keďže teraz je veľmi moderné, že nástrahy sú dipované, slané, ultramäkké materiály, tak toto všetko Fox zaradil do tejto rady a osvedčila sa nám tu výborne. Dneska som mal prvýkrát v rukách, no a zabavili sme sa. Máme romantický, krásny západ slnka a takto vyzerá, že aj aktivita rýb sa zvyšuje. Takže zatiaľ máme celkom peknú zabavu, našli sme aj ostrieže, aj zubačíky, nové gumky fungujú. Tak to ešte ideme využiť, kým je vidno. Gabino. Dobre, súhlasím.
Celkom to ide dneska. Podoberiem ti ho? S novými gumkami. Asi zoberiem tu podberak. Ostriež, krásny. Paráda. A tu je. Výborne. Krásna buchtička. Vyfarbený, zdravý. Skúsim ho aj zmerať, uvidíme, koľko má. Krásne. 38, krásna, vypasená. Ideme ho pustiť.